Nazdar, majstri. Ak hľadáte kapovaciu pílu alebo pokosovú pílu za rozumný peniaz do dielne, do garáže, tak ja tu mám od firmy Procraft 2000 W pílu, trojročná záruka, 255 mm kotúč, maximálny prierez je 340 x 90 mm a keď zadáš promokód Borotech, tak ho máš o 10% lacnejšiu. Výrobca uvádza, že je to stroj nastavený z výroby, ako čo sa týka tých stupníc, že by mali sedieť. Tu je zaisťovací element zo spodu, je páčka a máme aretáciu na 3 alebo 4 základných úhloch. To ďalej nejde, mám tam tú svorku, takto. 0, 15, 22,5, 30 a 45 a to môžeme doprava a doľava. Takže je s tým jednoduchá práca, týmto sa to zaisťuje. Posuvné sú tu ešte tieto oporné pravítka. Tie si musíme posunúť vtedy, keď ideme na túto stranu rezať náklon a musíme si vtedy vybrať aj tú svorku, lebo ináč by nám zavádzala. Takže pri rezaní na 45 stupňov potrebujeme, to mám zaistené, potrebujeme si demontovať tú svorku a takisto aj to oporné pravítko musíme riešiť. Tu je taká veľká krídlová matica, nepotrebujeme k nastaveniu žiadne náradie. Chvíľku môžem otočiť, ukázať z tejto strany. Toto je zaistenie pre vkladanie tej svorky. To môžeme vložiť aj na druhú stranu. To je univerzálne. Týmto zaisťujeme to pravítko. Takisto na jednej aj na druhej strane. A tu máme takisto 2 skrutky, takže na každej strane sú po 3 skrutky a môžeme ešte rozšíriť tú základovú plochu pre rezanie, čo je šikovné, keď potrebujeme niečo dlhšie, aby nám tá doska nenavažovala. Máme tu takisto aj dorazy, takže si to môžeme ako dorazové pravítko nastaviť, keď potrebujeme viacej sériových rezov. To je šikovné, to je praktické. Jednoduchá záležitosť, čo spríjemní a zjednoduší výrazne prácu. Pozaisťovať, takto si to vieme vložiť. Tu je akurát len zaisťovacia matica, keď potrebujeme fixovať pílu v takto. V takomto stave nám vlastne príde píla, takto zložená a ona je ešte síce natočená do jednej strany. Takto, aby sa to zmestilo do tej škatule. Jediné, čo musíme spraviť s pílou, keď ju vyvalíme, tak ju takto otočíme. A túto opornú patku musíme si na to nájsť imbusový kľúčik číslo 3, povoliť a vysunúť von a na novo zaisiť. Je to pomerne ľahká, tuším, že tam bolo 13 kg písané, neviem teraz presne, ale plus minus 13 kg. Dvojmetrový kábel gumený, tu je poiska, tu treba potiahnuť a otočiť o 90 stupňov. A vtedy máme odblokované to rameno píly. Tu je ovládanie samotného laseru. Pred spustením musíme najprv povoliť jednu alebo druhú poisku, podľa toho, či sme praváci alebo ľaváci.
bežné hranolčeky. Ten 2000W motor na tie prerezy, ktoré maximálne dokáže prerezať, úplne krásne postačuje. Tu si môžeme skúsiť odrezať ešte 2x45 stupňový uhol. Tak, zaistiť. Tu treba vybrať zaisťovaciu svorku a toto dorazové právitko musí byť vysunuté úplne doľava, aby nám to nezavadzalo. Takže je nastavených 2x45. Pekne odrezané. Zo pár rovných rezov. Tu už aj s predrezom. Tu v tomto mieste, neviem, či tam nebol klinec kedysi. Dúfam, že nie. Veľmi pekne to reže. Ten kotúč 40 zubov z striedavý zub krásne doplňa tú pílu, ako pre začiatok určite dobre. Teraz skúsim prierez na plnú dĺžku tých 340 mm. Teraz tam mám 40 mm hrúbku. Ešte skúsim 80 mm. Keď už mám 4 vrstvy na sebe, tak už som použil tú svorku, tá je na to dobrá, aby nám to veľmi rezania sa nepohybovalo. Na záver 2000W píla, kotúč 255 mm, 40 zubový. V základe je tam trojročná záruka, štandardná overená konštrukcia píly, reže sa s tým celkom pekne, ovládanie jednoduché. Nezabudnú na to s promokódom Borotech 10% zľava na tento konkrétny stroj. Není o čom pre bežné záležitosti domáceho majstra, čo kutíme nejaký drevený nábytok, nejaké kvetinače do altánku alebo nejaké sedenie do altánku, nejaké budky pre zvieratka alebo na nejakú volieru, šikovný pomocník. Není o čom. Tam k tomu netreba nič vyššie hovoriť. Ovládanie jednoduché, ľahko to ide, pekne je to vyriešené. Aj keď som rezal na viackrát, tak celkom pekne nadväzoval ten rez toho kotúča, nebol tam nejaký odskok, takže aj to axiálne vedenie je celkom pekne spravené. Je tam laser. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.